Ahojte, tradične sa pozrieme na novinky, ktoré dorazili do prémiových nožov od značiek V-Knives, Civivi a Sencut. Skôr než sa dostaneme k nožom samotným, ale mám také navnadenie, že najbližšie novinky od prémiových nožov budú asi v celku zaujímavé, pretože by sme si mali postupne ukázať dve nové značky. A poďme k Včkám a Civivičkám. V-Knives a Civivi oslavuje 10 rokov na trhu a preto si pre nás, zákazníkov, pripravili takýto príjemný darček v podobe takejto mince alebo mincomedaile. Je to už predsa len trošku väčšie. Z jednej strany 10 rokov výročia od roku 2014, kedy boli založení, a z druhej strany ich logo Made Better. Darček vždycky poteší, len ukážem, že tie mince sú zabalené v takomto plastovom obale. Keď hovorím o tom 10-ročnom výročí, tak prvý kúsok, ktorý tu máme, s tým opäť súvisí, pretože toto je práve limitka vydaná pri udalosti 10 rokov. Preto si ukážeme aj krabičku tohto Civivička, ktorá je taká trošku luxusnejšia, ako sme zvyknutí. Tu je papieriky, ale čo ma zaujalo je v tomto textovom súbore, okrem klasickej handričky, nálepiek, je tu aj certifikát autenticity, ktorý sa moc často nevidí pri Civivičkách, takže určite zaujímavý kúsok. To potom opatrne odložím do krabičky, ale poďme sa pozrieť na nožíček samotný. Civivi Elementum je klasika, ktorú sme si tu už podľa mňa veľakrát ukazovali. Čo je zaujímavé, je použitie materiálu Fat Carbon na ručkách, ktorý sa väčšinou dostáva na výrazne drahšie nože. Keď hovorím o cene, tak tu môžeme rovno spomenúť, ktorá je 2600 českých korún, čo si myslím, že je super cena. S prihliadnutím aj na to, že ten Fat Carbon sa naozaj používa väčšinou na výrazne drahších nožoch. Je to zelený Fat Carbon a keď to tu mám takto v detaile, tak si dovolím malé upozornenie, že v tom materiáli sú malé biele tečky. Je to dané tým pigmentom a procesom výroby. Nie je to žiadna vada. A túto informáciu mám potvrdenú priamo od majiteľa z Fat Carbonu, ktorého som stretol na IVE a priamo som sa ho na to pýtal, pretože sa mám zelený Fat Carbon na One and Only a taktiež tu mám nejaké tečky. Takže chcem na to len upozorniť prípadných detailistov, ako som ja, že ten materiál je taký akože naturálny a nedá sa predpovedať ani tá kresba, ani prípadne nejaké takéto pigmentové mikronedostatky. Ale porovnanie s AAčkom, ktoré má ceníkovku, a teraz tu som si nezapísal, ale myslím si, že niekde na úrovni 17 000 českých korún. Naproti tomu to Civivičko má cenovku 2600 českých korún, čo je akoby šialený cenový rozdiel a oba nože vyzerajú super. Dokonca ešte aj ten satén na tom Civivičku je vo veľmi dobrej kvalite. Samozrejme Včko ho má lepší, krajší, podľa mňa ručne robený. Naproti tomu na Civivičku to je skôr nejaká strojová záležitosť, ale napriek tomu tam nie je ten, neviem, 8-násobný alebo koľkonásobný rozdiel v cene. Samozrejme sa to nedá porovnávať, pretože toto Včko je integrál, titánové a tak ďalej, ale pri takomto bočnom pohľade ten rozdiel zase nie je až tak markantný. A prišlo mi zaujímavé sa práve pozrieť na oba kúsky naraz. Čo sa týka toho Elementa, tak je to vlastne jedno z najobľúbenejších EDC-čiek práve od Civivi, ktoré vyhralo asi všetky súťaže, ktoré vyhrať mohlo. Oceľový liner lock. Toto limitované prevedenie má titánový klip, ktorý je anodizovaný do zelená a takto jemne vykartáčovaný. Čo si myslím, že je super, pretože z môjho pohľadu to tie Civivička vždycky povznesie oproti tým základným kovovým. Dobré je, že sa tieto klipy dajú dokúpiť a dá sa tak vytuňákovať v podstate akékoľvek Civivičko. Otváranie fliprom, dutý výbrus, falošné ostrie. Je to limitka,
Niekde si myslím, že som to aj videl na čepielke, ale oni to píšu takým prťavým písmom, že je to veľmi ťažko vidieť, ale tuto to snáď bude vidieť. Áno, myslím si, že teraz. Zaujímavosťou, že tých nožov je 2014 v celej limitke, čo ma zaujalo, pretože tak nejak automaticky som očakával, že by ich malo byť 2024, ale 2014 je rok, kedy vznikli, takže to samozrejme dáva zmysel. A skôr ja som bol taký spomalenejší. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je Chevalier 2. Pekný Warncliffe s takou veľmi príjemnou pracovitou čepielkou. Nie agresívnou. S button lockom v hliníkových ručkách. Ten button lock má civivičko vyladené a je to radosť otvárať. Tou drážkou v čepeli to úplne otvárať nejde. Je tam asi skôr pre dizajn, ale myslím si, že je to tiež moc vydarený kúsok. Taktiež tu máme ten jadrovaný damašok, ktorý používa CVV a vyzerá veľmi luxusne. Je to zase o level ďalej, ja už som to hovoril v predchádzajúcich videách, že ten materiál sa mi veľmi páči. Hliníkové ručky, takže veľmi ľahký, ale stále celokovový nôž, takže je tam aj určitá robustnosť. Detail button locku. A čo som nespomenul, je cenovka 2800 českých korún. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je CVV Praxis, ktorý sme si tu už tiež ukazovali asi 100 miliónov krát, ale zase dostal nové prevedenie. Takisto ako predchádzajúci kúsok je to damašok, zase takýto iný vzor damašku a hliníková ručka s button lockom. Ten chod je parádny, vôle nulové, čo si viac prijať. Je to zase trošku iný vzor damašku, za mňa veľmi zaujímavý, pôsobí tak práve nezvyklo, neobyčajne, je to proste niečo iné. Také tie klasické damašky a la model Servant, ku ktorému sa dostaneme, sú za mňa možno trošku nuda a toto sa mi zdá veľmi zaujímavé. Čo je super, že stále sa to držať civivičku za super peniaze. Tento Praxis vyjde na 2800 českých korún. Praxis je veľmi dobré obľúbené EDCčko v trošku väčšom rozmere. Výborný slicer, pretože čepielka je tenká, ale zároveň má veľmi vysoký výbrus. Takže ideálny nôž prakticky pre každého. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, má opäť rovnakú zaujímavú damaškovú čepielku a je to veľmi obľúbený model Vision FG. FG ako Field Grade, dizajnovaný s Nexom a so skvelou poistkou Superlock. Asi najlepší fidget faktor na trhu medzi nožmi, ktorý podľa mňa môžete nájsť. Za mňa lepší ako napríklad Spyderco Smok alebo Kizer Cormorant, ktoré by mohli byť takí jeho konkurenti v tej fidgetovej užitkovosti. Ja som obecne veľký fanúšik modelu Vision. Na porovnanie tu mám aj starší Vision, ktorý má trošku iný ten damašok. To je ten vlastne jadrovaný a toto je ten nový damašok. Môžeme sa na to pozrieť trošku z lepšieho detailu. A teda tento pôvodný má bielu G10, toto je čierna mikarta. Fotka z druhej strany. Na tom bielom mám spomínaný klip titánový, ktorý sa dá dokúpiť priamo od CVV. A toto je vlastne klasický originálny klip. Keď mám tie nože vedľa seba, tak už som tak trošku premýšľal, že možno by sa mi páčilo prehodiť tú čepielku. Kúpiť si oba, prehodiť si čepielku. Že k tým bielým ručkám by mohla dobre pasovať práve tá celočierna čepel, ale človek nemôže mať všetko. V každom prípade, keď si tu porovnávame tieto dva kúsky, tak si môžeme porovnať aj tretí damaškový Vision, ktorý existuje. Toto je to najluxusnejšie prevedenie od V-Knives, pretože damašok nie je z čínskej produkcie, ale od švédskeho Damastýlu. A tá kvalita toho leštenia je naozaj na veľmi vysokej úrovni. Potom si pozrieme, keď budeme pri modeli Servant, ako to vyzerá, ale aspoň na takéto porovnanie.
Tie rozdiely medzi víčkom a civivičkom sú hlavne v poistke, pretože na civivičku je uzamknutá v úvodzovkách tá poistka, na Včku sa dá takto rozobrať. Dá sa aj na civivičku, pokiaľ si ho človek rozoberie a vyberie jeden ten kolík, ale ten najdominantnejší rozdiel je z môjho pohľadu v klipe. Civivičko ho má klasický, Včko ho má takýto neštandardný z boku. Dá sa to nosiť v pohode, ale v tom vrecku sa to zvykne pretáčať a nemusí to byť úplne ideálne. Dosť záleží od nohavíc, aké má človek. Na niektorých to je lepšie, na niektorých to je horšie. Veľká výhoda toho noža, že je ale veľmi tenký a veľmi ľahký. Keď hovorím o tej hrúbke, tak sa na to môžeme pozrieť aj takto. No, ten rozdiel v tej hrúbke nie je až taký, ale nejaký drobný tam predsa len je. Nejaký ten milimetrík. Vision v prevedení zaujímavý damašok a čierna mikarta vidí na 3500 českých korún. Ďalší kúsok, ktorý tu máme s ďalším krkolovným názvom Vexillum, je civivičko, ktoré sa mi veľmi páči, pretože má veľmi pekne prefrézovanú rybinu na G10-kovej ručke. Ešte tým, že je to v modro-čiernej G10, tak tá farba je naozaj mimoriadne atraktívna. Tá rybina je taká v celku výrazná. A čím ma potešili v civivi úplne najviac, je to, že pod klipom vyfrézovali podložku, aby vám tá rybina nezodrala vrecko. To je fantastické, geniálne riešenie a hrozne moc ma ním potešili, pretože nie som moc fanúšikov, keď klip dosadá na nejakú moc drsnú plochu a ničí to veľmi rýchlo nohavice. Tu je to parádne zvládnuté práve tou podložkou. Inak je to zase pomerne veľké civivičko. Liner lock. Linery sú odľahčované. Parádny chod a môžeme si ho veľkostne porovnať s Praxisom. Ten nôž je ešte o trošku väčší ako Praxis, takže komu sa zdá Praxis malý, respektíve by chcel niečo väčšie, tak toto je cesta. Parádna ergonómia, vďaka práve tej rybine a celkovému tomu tvarovaniu tej ručky. Veľký čojl, takže aj skrátený úchop. A opäť veľmi pekná saténová čepielka. Otváranie pomocou flipra alebo kolíka. Nie je problém ani jedno. Ten chod je parádny, že to pôjde bez problémov aj prostredníčkom. Čo som nespomenul, je cena 3200 českých korún. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model Savant v kombinácii karbon a ocel a damašok samozrejme na čepielke, ako je zjavné. Spacer, elegantne schovaný prievlak na paracord. To sme si vlastne neukázali ani v prípade tohto noža, ale je tu taktiež pekne schovaný. Ten karbon není úplne plnohodnotný karbon, je to G10 s karbonom, čo vôbec ničomu nevadí, pretože ten vizuál karbonu to má a tá G10 je vlastnosťami veľmi podobná práve karbonu. Tento nožiček vyjde na 2400 českých korún a tu máme vlastne ten leštený damašok. Tu možno bude dávať zmysel porovnávať relatívne porovnateľné. Ten rozdiel, ako je dofinišovaný ten damašok od Damastýlu versus taký ten v úvozovkách lacnejší čínsky damašok. Tá čistota a ostrosť tej kresby je samozrejme viditeľná. Na druhej strane ten cenový rozdiel je tiež veľmi by som povedal, až astronomický. Tiež je tam nejaký asi 8-násobok alebo 7-násobok tej ceny, takže človek za svoje peniaze vždy dostane dobrú hodnotu, ale záleží, koľko tých peňazí je na vstupe. Pozrieme sa na tento kúsoček, ktorý je zase z tých najlacnejších, pretože jeho cenovka je len 1100 českých korún. Je to značka Senkat Watunga. Senkat je vlastne ešte v úvodzovkách lacnejšia značka od Civivi. Mne osobne sa Senkat veľmi páči, pretože kvalitatívne je to úplne porovnateľné s tým civivičkom, ale nepoužívajú tie pivoty s logom, ktoré ja moc nemám rád a tak trošku mi vadia.
takže ten Senkat sa mi v tomto zmysle páči asi o chlb viacej. Senkat by mal používať asi o trošku horšie materiály, ale napríklad na tomto kúsku je D2, ktorá je podľa mňa super. Jediná možná nevýhoda je, že není ultra nerezová, ale pokiaľ je ešte načiernená čepel, tak asi s tou oceľou nebude vôbec žiadny problém. Je to takýto Wharncliffe s mikartou na ručke. Tá mikarta není úplne čierna, je taká, neviem, tmavozelená. Pri tých mikartách je ťažko posudzovať tú farbu, pretože keď je úplne suchá, tak má trošku inú farbu. Keď je trošku masnejšia, tak zase stmavne takmer do čiernej. To platí skoro pre všetky farby, takže mikarta je mikarta. A mikartu si kupuje väčšinou niekto, kto má rád práve ten vintage look, takže asi není moc o čom. A tu ide otváranie aj tou drážkou v čepeli, ale není to úplne najpohodlnejšie. Ten flipper je samozrejme absolútne perfektný. Button lock taktiež. Za tú cenu si myslím, že je to skvelý entry level. Kto by si chcel vyskúšať CVV a nechce sa mu dávať za nôž 2-3 tisícky, tak práve toto je, myslím si, že skvelá možnosť, ako sa presvedčiť o kvalitách týchto nožov. A ideme na to najlepšie, čo tu asi máme, a to je V-Knives Neferis. Bový, pekne robený satén na čepielke. Dneska mám nejaké zvláštne svetlo, že sa mi zdá, že ten satén mi neukazuje až tak pekne, ako by som chcel. Tu vidíme taktiež limitáciu 149 zo 160, takže úplne veľa vyrobených kusov nebude. Na ručke máme žíhaný titán. Čo veľmi oceňujem, je pivot bez loga. Také klasické ozdobné frézovanie. Taktiež tu máme veľmi pekné frézovanie. Tento žíhaný povrch je taký v celku matný na dotyk a preto sa na ňo aj veľmi rád lepí prach a rôzne drobné nečistoty, ktoré samozrejme hlavne vidno pod umelým svetlom, pretože ja tu mám celkom presvietené. Zaujímavý spacerík, na paracord, otvor schovaný a 3D klip s logom V-Knives. Taktiež máme pivot aj z druhej strany s žíhaným alebo bleskovo anodizovaným kolárikom. Ručky titán sú odvrtávané, odfrezované, pretože ten nôž je naozaj lahunký. A otváranie buď to pomocou flipra alebo otvoru v čepielke. Oba spôsoby fungujú skvele, nie je s tým vôbec žiadny problém. Možno palcom, ale v tej troche snahe sa dá, ale určite to nie je ten najkomfortnejší spôsob. Myslím si, že ten dizajn je robený práve na otváranie prostredníkom. Hej. Si ho tam zapriečím, ako keď chcem dať niekomu frčku a jednoducho otvorím. Samozrejme, otváranie fliprom je tiež veľmi pohodlné. Ten flipper má obzvlášť také špecifické umiestnenie a príjemný jimping. Veľmi, veľmi príjemné cvakanie s týmto nožom. Čo som nespomenul, je cenovka. Tá je na úrovni 9200 českých korún. Ďalší kúsok, ktorý tu máme, je model Nexusia. Ten sme si už ukazovali, ale v iných farebných prevedeniach. Tentokrát sa k nám dostal takýto blackwashový model. Je trošku náchylný na otlačky, ale za mňa je to asi jedna z najkrajších farieb, akú som za dlhú dobu videl práve u V-Knives, pretože klasická čierna farba je tak trochu nuda. Všelijaké blackwashe a stonewashe, to už máme toho každý asi doma plný kufor, ale toto je naozaj taký príjemný blackwash, ktorý je v podstate úplne vyblednutý, alebo ja neviem, omletý, takže tá farba skoro celá zišla a vďaka tomu má taký, by som povedal, gunmetal grey odtieň. Veľmi, veľmi podarený. Jedná sa o V-Knives in-house design s takýmto príjemne komplikovaným výbrusom. Jednak tu má, keď to pozvolné, tanto, ale teda dvojitý výbrus. Zároveň je v čepeli výrazná drážka, falošné ostrie, na vrchu jimping a veľký choil, takže dva pohodlné úchopy.
ručka v úplne rovnakom farebnom prevedení. Taktiež bleskovo anodizovaný pivot kolierik a klasické zdobiace otvory. Tu je vidno aj celkom pekný detail frézovania toho frame locku, aby sa otváral, zatváral veľmi príjemne. Taktiež je ten nôž vnútri frézovaný. Neviem, či to bude úplne vidno na týchto kúskoch, na niektorých to vidno lepšie, ale ako je tá ručka dlhá, tak tam je trošku menej svetla. Taktiež tu máme 3D klip s logom V-Knives. Cenovka 9000 českých korún. A posledný kúsok, ktorý tu máme, je také znovuzrodenie modelu 601. Tento kúsok má označenie 601X. Model 601 bol niekde u zrodu V-Knives. Kto pozná tie staré modely, tak sa dajú dohľadať. Tie pôvodné modely mali práve číselné označenie. A toto je vlastne taká nová faceliftová verzia. Čepielka, takýto veľmi pekný satén s tanto výbrusom. Peknou drážkou. Taktiež tu máme limitáciu 150 kusov, toto je kúsok 0,45. Golieriky opäť s bleskovou anodizáciou na jednej strane, na druhej V-Knives logo. A drážka je aj na ručke, taktiež 3 dierami, podobne ako na čepielke. Klipík, tentokrát bez loga, pretože to máme už na pivote. A otvor na paracord integrovaný v backspaceri, ktorý je naviac doplnený o jimping. Opäť veľmi príjemný chod. Premýšľam, otváranie drážkou v tomto prípade moc neprichádza do úvahy, pretože je moc zapustená, ale otváranie fliprom funguje absolútne perfektne. Cenovka modela 601X je 9400 českých korún. A za mňa je tu ďalší z podarených V-Knives in-house dizajnov. Myslím si, že v poslednej dobe sa im darí robiť tie ich in-house dizajny, čo vlastne platí aj pre dva predošlé kúsky. A myslím, že sú celkom vydarené. To je odo mňa všetko. Ahojte na budúce.